Alize Baby Best. Tu na vlevíku ju máme v niekoľkých farebných odtieňoch. Je jej naozaj veľa. Môžete si vybrať zo širokej škály. Poďme sa na ňu pozrieť bližšie. Alize Baby Best 100 gramovka. Hľadáte jemnú a spoľahlivú priadzu na svetríky, dupačky, deky a čiapky? Táto obľúbená priadza je dostupná v dvoch variantoch. Jednofarebná klasika a Color Melír s plynulými farebnými prechodmi. Alize Baby Best má zloženie 90% akryl a 10% bambus, vďaka čomu je mimoriadne mäkká, priedušná a príjemná aj pre citlivú pokožku. Bambus pomáha regulovať vlhkosť a priadza je odolná voči žmolkovaniu, takže zvládne aj časté pranie. Návín približne 240 metrov, 100 gramovka, ihlice 4 až 5 mm, háčik 2 až 4 mm. Záleží podľa toho, ako človek pletie, či uťahuje alebo pletie voľnejšie. Skúsite si to vždy na takom 10 cm kúsku, keď si upletiete a budete vedieť presné ihlice, aké zaradiť na túto priadzu. Ak chcete hravý farebný efekt bez striedania klbiek, siahnite po Alize Baby Best Color. Rovnaká kvalita, rovnaká jemnosť, len s krásnym melírovým vzhľadom. Mäkkosť, výdrž a krásne farby v jednom. Ideálna voľba pre vaše tvorenie. Alize Baby Best nájdete u nás v Levíku alebo aj online na www.levik.sk. Je to nádherná mekulinká priadza. Úžasná pre detičky, protialergická, fantastická, predáva sa už dlho. Veľmi dlho je na trhu, ale drží si teda prvenstvo u mňa v predajni. Ľudia ju majú veľmi radi ženy, či už na tie deky, alebo na rôzne detské vecičky. Tak vyskúšajte.